Dnes sa zameriame na ceny nehnuteľností, pretože pri kúpe alebo predaji nehnuteľností je veľmi dôležité poznať faktory, ktoré ovplyvňujú ich hodnotu. Či už ste kupujúci, ktorý túži po vysnívanom dome, alebo investor, ktorý chce dobre investovať, či predajca, ktorý chce dobre predať, každý z vás by mal vedieť a zaujíma sa o to, ktoré faktory ovplyvňujú ceny nehnuteľnosti. Ceny nehnuteľnosti ovplyvňuje viacero faktorov, o ktorých si niečo dnes povieme. Lokalita je dôležitým faktorom, ktoré ovplyvňuje hodnotu nehnuteľnosti. Ak sa nehnuteľnosť nachádza v atraktívnych a dobre prístupných oblastiach, tak aj cena nehnuteľnosti je o to vyššia. Druhý faktor, ktorý ovplyvňuje cenu nehnuteľnosti, je veľkosť a dispozícia. Dispozičné riešenie má priamy dopad na jej hodnotu. Tretí faktor, ktorý ovplyvňuje hodnotu nehnuteľnosti, je stav nehnuteľnosti. Novšie a nedávno renovované nehnuteľnosti majú tendenciu byť drahšie. Štvrtý faktor, ktorý ovplyvňuje cenu nehnuteľnosti, sú trhové podmienky. Čo znamená, aká je ekonomická situácia v danej krajine. Napríklad, aké sú úrokové sadzby, aká je dostupnosť úverov, či celkovo, aký je dopyt a ponuka na trhu. Z posledných faktorov, ktoré ovplyvňujú hodnotu nehnuteľnosti, sú regulácie a zákony v danej krajine, ktoré sa môžu meniť počas roka. Napríklad je to územné plánovanie či stavebné zákony, ktoré majú veľký vplyv na cenu nehnuteľnosti.